Až v krajine, kde je aj najväčšia bytosť menšia ako jeho palec na nohe, sa mu splní sen. Toto je šialené. Úplne šialené. Jack Black. Na mňa nemajú. Zvládne mi hlavou zadno. V modernej verzii klasickej rozprávky dokáže, že je skutočným hrdinom. Gulliverove cesty. Vo štvrtok o 20:30 na Pluske.